Ahojte, v dnešnom videu, alebo teda videonávode som sa rozhodla, že vám ukážem 3 novinky, ktoré sa nachádzajú v kampani číslo 9 a ako si s nimi vytvoriť jemný letný look. Hneď ako prvé vám chcem predstaviť ceruzku Brow to Go, ktorá je vosková ceruzka a vďaka nej budete mať obočie zafixované počas celého dňa a používa sa veľmi jednoducho. Ako prvé ceruzku nanášate v smere proti rastu chlupkov a potom s akýmkoľvek hrebienkom ceruzku učešete tak, aby chlupky stali v smere, aký chcete. Niekto obľubuje chlupky, ktoré stoja viacej dohora, niekto také, ktoré sú uležané a je úplne na vás, ktorá estetika sa vám páči. Tento look potom samozrejme môžete ešte dočuknúť tieňmi na obočie, pomadou na obočie alebo napríklad fixkou na obočie. Vyčesané obočie je v dnešnej dobe veľmi trendy, no a ak sa obávate laminácie, tak ceruzka Brow to Go je vaša cesta, ako mať obočie upravené počas celého dňa. Druhou novinkou, ktorú by som vám chcela predstaviť, je FaceStyler v novej farbe. Možno si spomínate, že s týmito produktami sme prišli pred takmer 2 rokmi a multifunkčné tyčinky sú použiteľné ako očný tieň, ako licenka alebo ako rúž na pery. No a doteraz sme mali 4 odtiene. Jeden, ktorý ste mohli použiť ako kontúru na okraje tváre, jeden, ktorý ste mohli použiť ako bronzer, potom sme mali highlighter a líčka. No a teraz prinášame nové líčka a ako som hovorila, môžete ich použiť multifunkčne. Ak ich používate ako líčka, nanesiete ich v ľubovoľnom množstve. Odporúčam najskôr menej a zapracovať prstami a potom prípadne pridať. Tieto líčka majú krásny odlesk, takže bude vaša pleťovka vyzerať skutočne sviežo. A ako som hovorila, môžete ich použiť aj na pery alebo ako jemný tieň na oči. Kľudne môžete zapracovať prstami, štetcom, je to úplne na vás. Navyše, tieto tyčinky obsahujú skvalan, takže okrem toho, že bude vaša pokožka krásna, tak bude o ňu aj postarané. Táto licenka prináša o niečo svetlejší odtieň ako tú, ktorú sme mali v ponuke doteraz, takže bledulky, konečne máte aj líčka pre vás. Ak by ste produkt náhodou nechceli zapracovať prstami, tak je možnosť použiť tento štetec, ktorým si veľmi jemne a takým ťupkavým pohybom produkt zapracujete do pleti. Nezabudnite, že tým, že produkt je krémový, používate ho na ešte nezapudrovanú pleť. Poslednou novinkou, ktorú vám chcem v tomto videu predstaviť, sú novinky od D1 Stockholm a to je ceruzka, obojstranná ceruzka na oči, ktorú môžete použiť ako tieň alebo ako klasickú linku. Tenšia ceruzka je veľmi ľahko rozpracovateľná, takže ju môžete rozmazať aj ako rozdymenú linku, môžete ju použiť do vnútornej linky oka, môžete ju použiť ako vyšrafovanie oka pre následné spracovanie na tieň, alebo z druhej strany máte ladiacu farbu, ktorú môžete použiť ako očný tieň, vydrží vám počas celého dňa, veľmi jednoducho sa rozpracováva a môžete ju vrstviť, no a dokonca sa ani neotláča. S tieňom pracujete samozrejme na ešte nezapudrovanom oku a keď sa vám náhodou urobí čiara z podkladu, ktorý ste si na make-up dávali, najskôr si ju pekne prstom zapracujete a až potom nanášate tieň. Ja som sa rozhodla, že skombinujem 2 farby. Jedna z nich je šampaň a druhá je jemne rúžová s názvom Rose. Tu si nanesiem na stred oka, aby mi trošičku oživila farbu tieňa a takisto zvýraznila moju zelenú farbu oka. Práca s týmito tieňmi je veľmi jednoduchá. Môžete používať prst na to, aby ste produkt zapracovali, alebo si vyberiete štetec, s ktorým iba jemne zatlačíte do kože. Pri týchto produktoch ani veľmi nemusíte tieňovať, pretože ako ste videli, farby sú pomerne svetlé, majú rozjasniť oko, ale ak si vyberiete ceruzku, tak môžete používať už aj štetec na to, aby ste napríklad rozdymili linku. Nezabudnite, že keď chcete linku napríklad rozpracovať alebo ju chcete trošku roztiahnuť, tak ju musíte naniesť kratšiu, pretože štetcom a prácou so štetcom sa linka ešte zvýrazní a predĺží. A máte veľmi jednoduchý a rýchly letný look.